Ako sa v dynamike Ross a Rachel z Friends prejavuje strach zo straty, potreba emočného uistenia a nezahojená minulosť? A prečo ich ikonické We were on the break nie je len o nevere, ale o hlbšom vzťahovom vzorci? Pri Rossovi a Rachel nejde len o to, že mali veľa páuz. Ide skôr o typy vzťahovej väzby, ktoré výrazne ovplyvňovali ich fungovanie. Ross mal skôr úzkostný typ väzby. Mal silný strach zo straty, potreboval neustále uistenie a cítiť, že je pre Rachel dôležitý. Práve preto pre ňu veľa žiarlil. Rachel mala síce vyhýbavú väzbu, potrebovala skôr autonómiu a priestor pre seba a preto sa pri tlaku skôr stiahla a vyhýbala sa konfrontácii. No a tak medzi nimi vznikala dráma. Ich konflikt sa neustále vracial, pretože neriešili podstatu problému, len jeho povrchné dôsledky. Obaja by na sebe potrebovali pracovať. V terapii by to u Rossa bolo o spracovaní strachu z opustenia a znížení žiarlivosti, u Rachel zase o jej strachu z blízkosti a o pripustení si lásky.